что я. Маминой дает, можно будет лучше графика. Но более лучше. Еще раз. Чё тут я? Маминой дает. Я вас витам, увидя дальшего, конечно. Dúfam, že ste si užili sviatky, ja áno. Dúfam, že ste si chlapci zarobili, ja áno. Ja som si za to aj niečo kúpil a presne cez to niečo natáčam. Je to foťák Nikon Coolpix 2800. Celkom dobré. A dúfam, že to bude mať lepšiu grafiku. No, určite sa pýta, že ja to budem dávať na tablet. A už si sa pýtate, ako však to ide na počítač a tak. Tak proste je to tak, že to má takýto otvárak. A keď idete tú veľkú pamäťovku, tu dáte malú pamäťovku do tej veľkej. No a keď idete do toho, tak dáte tú malú, vyberete a dáte do tabletu. Áno, keď neveríte, mám tu tablet, cez ktorý som natáčal. Áno, je to Samsung Galaxy Tab 3. No a teraz mám Nikon Coolpix, som rád. Myslel som, že mi bude treba strihať videa, keď nemám notebook. No netreba. Tak toto si nechám. No. Takže teraz dám aj unboxing, som ho natočil. Už je, takže uvidíte, ako vyzerá. A to bolo asi všetko, takže napíšte, čo ste si za svoje peniaze kúpili vy a čo si asi chcete kúpiť. No a koľko ste si zarobili? Ja som si zarobil 100 eur. Áno, je to menej ako minulý rok, ale stačí mi to. Minulý rok som sa si zarobil 150, nevadí. Takže teraz som si zarobil 100 eur. Toto stalo 98 eur. Pár eur sa mi zvýšilo, 2 eur, 3 eur sa mi zvýšili. Že tak, a keď si zarobím, kúpim si strojám a bude už lepšie, pretože som videl na foťáky takéto fajne stojany. Takže je dobré. Budeme aj horšie, lepšie počuť, neviem, aký to má zachytávať zvuku. No, takže tak. Počasí si kúpim mikrofón. Napojím ho na to, keď sa tu nejak nedá. Som to dosral na to, tento mikrofón. Na tom, takže tak. A som veľmi rád, že môžem mať. Tak, no, takže toto bolo asi všetko. Vidíte toto video a ešte unboxing a vážne sa ospravedlňujem, že nevyšlo video, lebo boli aj tieto. Boli sviatky proste, no. Takže, čaute.